ti jedna z týchto troch vecí chýba, nikdy nebudeš profitabilný. Prvá vec je teória. Veľmi dôležité, aby od začiatku si mal kvalitné vzdelanie, ktoré bude poskytovať price action formácie, kde bude market profil, kde dokážeš určiť kontext pomocou týchto profilov, kde bude sledovať volume a samozrejme order flow. Ďalšia vec je samozrejme prax. Koľko do toho dáš, koľko sa ti vráti. Screening time je na nezaplatenie, preto čím viac budeš tradovať, čím viac budeš aktívne pozorovať, čím viac budeš zapisovať, tým samozrejme budeš získať skúsenosť, ktorá je nenahraditeľná. Ďalšia a posledná tretia vec sú pravidlá. Musíš mať veľmi jasné pravidlá, ktoré budeš dodržovať, ktoré budeš schopný dodržovať za každých podmienok. Môžeš byť ten najlepší trader, môžeš trafiť po sebe 20 idúcich tradov, môžeš mať neskutočné vinko a brutálne error, ale pokiaľ sa v jednej deň neudržíš, nebudeš mať veľmi jasné pravidlá, kedy končíš, tak sa môže stať, že celé tvoje konto vymažeš. Bez týchto troch komponentov neprežiješ.